Vo štvrtok večer si mohli Popračania užiť rokovú kapelu, ktorú má pod palcom bývalý člen skupiny Scorpions. Na Popradskom námestí odohral hudobník Herman Rerebel spoločne so Scorpion Song Symphonic svoje hity a niekoľko ďalších skladieb, ktoré napísal pre nestarnúcu hudobnú legendu. Do Popradu zavítal známy bubeník a bývalý člen kapely Scorpions. Som tu poprvýkrát a zatiaľ sa mi tu páči. Pre legendárnu kapelu napísal niekoľko piesní a medzi nimi aj niekoľko hitov. A dnes budete mať možnosť počuť niekoľko skladieb, ktoré ste ešte nikdy nepočuli a ktoré som nikdy nehral s originálnou kapelou Scorpions. Bubeník zavítal do Popradu spolu so svojou kapelou Scorpion Song Symphonic a na popradskom pódiu sa predstavil v rámci revivalových štvrtkov, aj keď nešlo o revival. Nerobíme revival, pretože som pôvodne členom skupiny Scorpions. Piesne, ktoré dnes budete počuť, sú moja tvorba a môžem ich tým pádom hrať s kým chcem a ako chcem. Mám skvelú kapelu a rovnako aj orchester je veľmi dobrý. Orchester dáva mojim piesňam nový rozmer a nadobúdajú nový charakter. Hudbe sa venuje aj vo svojich 73 rokoch a je jej absolútne oddaný. Nemyslím si, že práve na mňa ešte čaká celý svet, ale uvidíme, čo bude. Dozvedeli sme sa od neho aj niekoľko zaujímavých vecí a opísal nám aj situáciu, ako sa tešil a užíval si obdobie 80. rokov, kedy kapela Scorpions žala úspechy nielen v Európe, ale aj za veľkou mlákou v americkom kontinente. Nemyslím si, že sa vráti to, čo sme zažívali v 80. rokoch a ešte k tomu to, čo som zažíval ja. 80. roky boli pre mňa veľmi špeciálne. Dobili sme Ameriku a zožali sme tam niekoľko úspechov. Môj song Rock You Like a Hurricane vystrelil rovno na billboardy. Amerika je krajina, kde máte potenciál robiť rockovú kariéru a stať sa slávny. Odohrali sme tam prakticky celé 80. roky. Momentálne sa situácia v hudbe úplne a drasticky zmenila. Čakáte na to, kedy vás niekto pokarhá, že máte vysokú spotrebu elektriny? Taká doba prišla. V Nemecku nám momentálne hovoria šetriť teplou vodou, šetriť plynom, všetkým. Takže spôsob, akým sa hudba teraz uberá, začína byť tiež náročnejší a nie jednoduchý. Pozrime sa na to, čo spôsobila taká korona. Polovica kapiel, ktorú poznám, sa rozpadla, pretože jednoducho nemali dosť peňazí, aby prežili toto obdobie. Veľa ľudí zomrelo, takže nič nebude už také, aké bolo a prichádza nová hudba. Pozrite sa na nové kapely. Niekedy ich počúvam, neviem, čo mám na to povedať. A toto je jeho odkaz pre generáciu mladých hudobníkov. Verte v to, čo robíte, cvičte na nástrojoch a nenechajte sa ovplyvniť tým, čo sa deje okolo vás. Len verte v samých seba, trvajte na to, v čo veríte a hrajte hudbu každý deň. Popradské kultúrne leto tak tentokrát na pódium prinieslo kapelu, za ktorou mnohí cestujú stovky kilometrov. Válite.